Luboš, nechcel som to hovoriť, ale dobre. Ale poviem, ne? Prezradím to. Luboš zbiera pexesov. Kondícia je zelená, fialová, čierna. Oci, a čo sú toto za guličky? To je čierna rybezla. A prečo je červená? Lebo je ešte zelená. Učinkuje teraz v niečom, čo teraz ide na televíznych obrazovkách? Učinkuje. Bude to teda niečo pohraničné? Áno. Čiže priamo hranica. Mohli by sme ísť po hrusnácké, nie? Po našom normálne, ako by si dovatý tak. Prikyvuje, takže jediný ti tu rozumie. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.